ideme na ďalšiu kľúčovú vec, ktorá spočíva v tom, že hoci kto sa vie s týmto stotožniť, pretože projektový manažment je nástroj. Tak ako je nástroj pre murára murárske náčinie, tak ako pre lekára lekárske, tak manažér má k dispozícii isté nástroje a jeden z nich je práve projektový manažment, ktorý má nejaké princípy, má nejaké nástroje a veľmi dobre sa dá aplikovať na riadenie projektu. Také kľúčové myslenie akéhokoľvek človeka je: dostanem projekt, čo mám robiť? Čo mám robiť ako prvú vec? Kam sa mám posunúť a ako to vôbec uchopiť na začiatku? A projektové myslenie spočíva v nasledovnej veci. Každý projekt má nejaký cieľ, nejaké zadanie. Čím lepšie ten cieľ poznáme, čím lepšie vieme odkomunikovať, tým lepšie vlastne ľudia chápu, ktorí budú robiť na tom projekte, čo sa vlastne ide robiť. A projektové myslenie spočíva v nasledovnej veci. Ten cieľ potrebujeme dostať do nejakých výstupov. To znamená nejakých konkrétnych, hmatateľných vecí, ktoré budú výstupom toho projektu. Výstup. Otázka znie, ako ich dosiahnem? Čo musíme urobiť? A na to veľmi dobre funguje práve princíp projektového trojuholníka, ktorý funguje nasledovne. Ten projektový trojuholník ukazuje nejaké limity, akékoľvek, či už úlohy alebo projektu, ktorý ideme riešiť. V princípe v strede toho projektu a plocha toho trojuholníku hovorí o tom, čo ideme robiť. To znamená, to sú tie aktivity, činnosti, ktoré musíme vykonať na projekte. A ja ako nový projektový manažér sa pýtam môjho tímu, aké aktivity musíme na projekte urobiť, aby sme dosiahli tie požadavné výstupy, aby sme splnili ten cieľ, ktorý potrebujeme. Čiže čo ideme robiť? Neskôr na workshope si povieme o tom, že na to slúži nástroj, ktorý sa volá VBS, v skratke Work Breakdown Structure, čiže VBS. Je to zoznam aktivít, ktorý nám hovorí o tom, čo musíme na projekte urobiť. Keď si vypíšeme aktivity, ktoré musíme na projekte urobiť, tak potom máme 3 základné limity. Ten prvý limit je, že sa pozeráme na čas. To znamená, ako dlho budú jednotlivé aktivity trvať. A tým, že máme ten projekt rozbitý na drobnejšie aktivity, vieme veľmi dobre tie aktivity odhadnúť. Keď sa ma niekto spýta, ako dlho bude trvať stavba domu, veľmi ťažko to odhadne, ak som ešte nejaký dom nestaval. Keď sa ma niekto bude pýtať, ako dlho trvá vykopať základy, viem to odhadnúť a zavolám si odborníka, ktorý mi to dokáže odhadnúť. A ak už viem, čo sa bude na projekte robiť, viem to veľmi dobre odhadnúť. Ten čas nám hovorí 2 základné veci. Jedna vec je trvanie, ako dlho každá aktivita bude trvať a kedy je termín, kedy má byť hotová. A druhý pohľad je tzv. Prácnosť. Prácnosť nám hovorí, koľko na tej aktivite musím robiť. Keď žiadam o stavebné povolenie, prácnosť môže byť týždeň, ale reálne zo zákona čakám 30 dní, kým sa mi musí daný orgán vyjadriť. A to je to trvanie. Čiže to je rozdiel medzi prácnosťou a trvaním. To je prvý limit. Keď mám dobre nastavené aktivity, čo budem na projekte robiť, to znamená, viem, čo idem robiť, pýtam sa, ako dlho budú trvať, koľko na nich musím pracovať. To je prvý limit. Druhý limit je, že na každé tie aktivity, ktoré musím vykonať, potrebujem nejaké zdroje. Tie ma zase limitujú, pretože v závislosti od toho, aká som veľká firma, mám isté zdroje k dispozícii. Aké zdroje? Čo na to potrebujem? Potrebujem na to nejakých ľudí, ľudské zdroje. Potrebujem na to nejaké stroje. Potrebujem nejaké prístroje, zariadenia. Keď hovoríme o HR, hovoríme možno o nejakých ďalších podporných nástrojoch, telefóny, nejaké priestory, prípadne nejaké počítače, technické zabezpečenie, flipcharty a iné veci. V princípe viem, čo idem robiť, pýtam sa, koľko času na to potrebujem a potom sa pýtam, aké zdroje na to potrebujem. A keď už viem, aké na to potrebujem zdroje, tak veľmi rýchlo sa viem dostať k tretiemu limitu a ten tretí limit je v podstate rozpočet, ktorý nám hovorí o tom, koľko nás to bude stáť. A už keď viem, čo idem robiť, koľko mi to trvá, čo na to potrebujem, veľmi ľahko si viem spraviť rozpočet,
A toto je to základné projektové myslenie, ktoré keď získa nielen projektový manažment a projektový manažer, ale aj hlavne členovia tímu, dívajú sa na svoje dané oblasti, ktoré majú na starosti úplne iným spôsobom. Kľúč je v tom, že človek projektov myslí, ja som ešte doplnil tú čiaru, čo je ten tretí limit, to je práve ten rozpočet. A toto všetko môže byť hotové v nejakej kvalite. Keď mám top náročného klienta, musím to spraviť v špičkovej kvalite. To znamená, že budem pravdepodobne na tie veci potrebovať viacej času, budem potrebovať viacej zdrojov a tým pádom na to bude viacej stáť. Ako náhle mám menej náročného klienta, viem to spraviť lacnejšie. Čím lepšie si tieto veci dobre naplánujem, tým lepšie viem napríklad obstáť v tendroch. Pretože viem si odhadnúť moje náklady na čas, moje náklady na zdroje a viem rozpočet, viem si rozplánovať ľudí, viem si rozdieľať ľudí na rôzne projekty a viem tým pádom efektívnejšie odhadnúť, za koľko a v akých podmienkach dokážem dodať požadovaný cieľ a výstupy klientovi. To je ten rozdiel, ako rozmýšľajú firmy, ktoré sú riadené projektovo. A kľúčová myšlienka je tá, že dneska už to, že či dostaneme výstup projektu, už nie je otázkou náhody. Každý vie, že keď si dám auto do servisu, tak ho opravia. Je to otázka času, ako dlho to bude trvať, respektíve peniazy, koľko to bude stáť. To auto mi opravia určite. Otázka znie, koľko to bude stáť. Taký istý pohľad na projekt. Keď my dokážeme daný cieľ splniť v tomto projektovom trojuholníku v danej kvalite, možno niekto iný, niekde inde, konkurencia, to dokáže spraviť s menším časom, s menšími zdrojmi a s nižším rozpočtom. Prečo? Lebo fungujú efektívne a projektovo. To je ten základný rozdiel, keď firmy fungujú projektovo a keď nefungujú projektovo. Čo my chceme na tom workshopu ľuďom ukázať je práve ako uchopiť ten projekt od začiatku, ako som kreslil na tom predchádzajúcom flipcharte. A keď aj nový projektový manažer dostane projekt, čo má robiť. A prevedieme ich cez proces, ako ten projekt uchopiť od prvého kroku cez inicializáciu, nejaké úvodné schválenie, naplánovanie, až po realizáciu a ukončenie projektu. Jedna z tých kľúčových vecí je práve projektové myslenie.